A U T E L U D I A. Ja som Terry. Čaute ľudia, som Niky. A dneska máme opäť ďalší vlog. Aké nečakané. Wow. No. A vlog zase z Mochita. Aké nečakané. Ako inak. Teraz sme ešte doma. To som mal zase turku. Doma. Dobre. A čakaj. 20 minút ideme. Idem sa napiť. Tak my sa vám ozveme. Či? Meno. Môj video, moje natáčanie. Ešte. Vravne si sa mnou, môžeš to poviem deti. A teraz sme došli. Čo mám s okom? Pozrite. Tu mám úplne tmavé toto a tu mám úplne svetlé. Čakaj, neviem, čo tam vidno. Vidno to tam? To vyzerá hrozne. To je. No a my si teraz ideme do tú limču. Akú si dáme teda? My si dáme, môžeme si dať obyčajnú, to ešte mi nechutí. Tak. Akú ešte majú? Jahodovú. A ešte dragon fruit. To asi nie. Také by mali... Také by mali dragon fruit, tak si dáme dragon fruit. Také by nemali dragon fruit, tak si dáme jahodu. Potrebujeme sladké. Tak ty si daj obyčajnú. Ale ja nemám toľko peniazí. Tak teda čo? Objednať dve. Ja som jahodovú. Obyčaj. Ale to mám úplne také... Pozri, vidíš to? Toto je úplne čierne a toto je úplne také... také... Vidno to? Veľmi. Počkej, to musím. Teraz už to nebude vidno. Vidno to stále? Už nie podľa mňa skoro. Trochu. Teraz už vôbec. A čakáme na obsahu. Tak zatiaľ. Okay. Nikol. A pozrieme tu náš vlog. A točíme vlog. Pozrieme vlog. Vlog. Wow. A že tu je čipsy. Cukríky. Už sme prišli domov. Tak čau.